Eduarda Hegera a jeho hlavní aktéri mi veľmi pripomínajú situáciu spred 12 rokov, keď padla vláda Ivety Radičovej, ktorej som bol súčasťou. Povedal to bývalý premiér Mikuláš Dzurinda v rozhovore, ktorý dnes exkluzívne poskytol našej televízii. V rozhovore hovorí aj o tom, čo by malo ďalej nasledovať. Dobre. Pán Dzurinda, máme za sebou na slovenskej vnútropolitickej scéne naozaj turbulentné týždne, ktoré sa skončili teda tým, že parlament vyslovil nedôveru vláde Eduarda Hegera a vládna koalícia sa momentálne snaží vyriešiť, či predčasné voľby, alebo či sa nájde nová 76, ktorá by vyslovila dôveru poprípade novej zrekonštruovanej vláde. Vy ako dvojnásobný premiér, ako sa pozeráte na tieto udalosti? Ako hodnotíte ten vývoj ostatných týždňov a dokonca aj mesiacov? No pozrite sa, nič svetoborné nepoviem, keď prehlásim, že také veci sa stávajú aj vo vyspelých demokraciách. Taliani majú voľby každý rok a tá krajina celkom ako funguje. Čiže nič mimoriadne extra sa nestalo. To, čo sa stalo, je spôsob, ako k tomu došlo. Ten nebol najkrajší, nebol najkultivovanejší a nebol najzodpovednejší. Pretože ísť do tmy, po páde vlády, vyvolať pád vlády s vedomím, že zajtra idem do tmy, tomuto ja aj úprimne nerozumiem. Že toto ma na tom vyrušuje najviac, len treba veriť, že sa nič dramatické na Slovensku nebude diať, pretože vláda, ktorá je odvolaná, ktorá padne a ktorá padne takýmto spôsobom, prosto stráca rešpekt medzi ľuďmi, stráca autoritu. Vidíme, že niekedy sa dejú veci na námestia, na uliciach, keď tá autorita je potrebná. Čiže toto ma tak trošku vyrušuje, že došlo k pádu vlády bez toho, že by zodpovední politici zabezpečili nespochybniteľnú kontinuitu výkonu moci. Cítim v tom, alebo rozumiem tomu správne, keď hovoríte, že nezodpovední politici nezabezpečili kontinuitu ďalšieho vývoja. Pripomína vám to rovnakú situáciu, keď SAS hlasovala proti eurovalu, ktorý Iveta Radičová ako vtedajšia premiérka vlády, ktorej ste boli súčasťou, spojila s hlasovaním o dôvere vláde? Pripomína mi to viac, ako si myslíte. Dokonca si pamätám, keď som prišiel za pánom Sulíkom, že teda kedy budú predčasné voľby, on sa na mňa obrátil a mi hovoria, prečo majú byť voľby. A ja mu hovorím, padla vláda a potrebujeme ratifikovať euroval. Viete, čo mi povedal? Veď Mikloš môže byť premiér, môžeme pokračovať. Ale ja som sa zľakol. Hovorím, pán Sulík, ale Mikloš potrebuje ratifikovať euroval rovnako ako ja. Čiže aká zmena kvalitatívna nastane? Ľudia ma niekedy napadajú, že som sa dohodol s Ficom. No jasne, že som sa dohodol s Ficom. S kým som sa mal dohodnúť? Buď ten euroval bol životne dôležitý nielen pre Grékov, ale keďže sme boli v eurozóne aj pre nás Slovákov a prosto preto sme spojili hlasovanie pani Radičová s dôverou vláde. Čiže veľmi silno mi to pripomína. Pán Sulík sa tvári dnes, že tomu nerozumie tak, ako tomu nerozumel vtedy, keď padla vláda Ivety Radičovej. Tam z toho mi vyplýva logická otázka, že predpokladáte, že sa koalícia zachová rovnako, alebo teda bude sa snažiť o nejakú obmenu a pokračovanie vlády, alebo by podľa vás mali, a bolo by to možno najčistejšie riešenie, nasledovať predčasné voľby? Úprimne vám poviem, že netuším. Nie, že neviem, ale netuším. A viete prečo? Lebo neviem, aký je skutočný záujem Igora Matoviča. Neviem, aký je skutočný záujem pána Sulíka. Neviem, aký je skutočný záujem pána Kolára. Keby som toto vedel, vedel by som odpovedať na vašu otázku. Môj záujem bol kryštáľovo jasný. Potrebujeme schváliť euroval, lebo sa rozpadne eurozóna. A Slovensko sa nedávno stalo jej členom. Tam nebolo čo riešiť. No ale ja dnes záujem týchto lídrov, týchto aktérov nepoznám. Preto nie som schopný úprimnej odpovede. Nie som schopný úprimnej odpovede ani na otázku, že čo by som preferoval. No keby som vládol, asi by som vedel pomenovať svoj záujem. A tomuto záujmu by som prispôsobil riešenie. Domnievam sa, že môžem všeobecne povedať, že zodpovedný líder by mal mať najvyšší záujem stabilitu a pokoj v krajine, za ktorú zodpovedá. A tomu by, povedzme, zodpovedali predčasné voľby, zrejme v rozumnom termíne. Možno naozaj ten september. Už aby som celkom nechodil okolo horúcej kaše. Rozumiem. Ešte jedna otázka. Vy máte za sebou, keďže ste boli dvojnásobný premiér, tiež koalície, kedy ste museli, nazvime to, manažovať alebo kaučovať viacero strán. Súčasná vládna koalícia bola rovnako zložená z viacerých strán.
Keď si ale pozrieme aj aktuálne prieskumy verejnej mienky, stále vidíme tú dominanciu Smeru alebo Hlasu a pokojne to môžeme nazvať toho ľavicovejšieho spektra. Keď sa pozrieme na tú pravicovú stranu spektra, tak vidíme skôr roztrieštené hlasy medzi viacero strán. Má z vášho pohľadu ešte pravica šancu alebo pravicové strany šancu to otočiť a zaznamenať úspech? A teraz nemyslím nevyhnutne, že poraziť Smer, ale celkovo sa opätovne vrátiť do tejto krajiny medzi občanov tejto republiky a zabudovať? Možno vás prekvapím, pán Dürer, ale ja som sa včera, keď už sme sa dohodli na tomto rozhovore, pozrel, ako dopadli voľby v roku 2006, keď som končil po 8 rokoch a boli tiež trošku predčasné. Neviem, či mi uveríte, ale SDK-UDS, ktorú som viedol, dosiahla 18,35%. Kresťansko-demokratické hnutie dosiahlo 8,09. Spolu sme mali 26%. Čiže liberálno-konzervatívna formácia, normálna, nehnedá, liberálno-konzervatívna alebo konzervatívno-liberálna má nepochybne v tomto segmente mojich spoluobčanov na 25-26%. Tí ľudia nevymreli. Čiže podľa môjho odpoveď na vašu otázku znie, jednoznačne je tam šanca. Len treba dať prednosť pokore pred pýchou, treba zobrať rozum do hrsti, treba sa vykašľať na Facebooky, treba sa začať pekne stretávať, pomenovávať problémy, záujmy, čo chcete dosiahnuť a potom si myslím, že stále sa to dá. Čiže to môžeme zobrať úplne na záver len ako odporúčanie dvojnásobného premiéra bývalým, ale aj novým kolegom z pravicového spektra, čo sa týka ďalšieho vývoja v tejto krajine po odvolaní vlády alebo vyslovení nedôvery. Ja už si odporúčania netrúfam dávať. Berte to ako vianočné zamyslenie v dobrej viere a s dobrou vôľou. Pán Zurita, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za závier.